Takže čuste ľudia, vítajte pri mojom ďalšom Let's Play z Shakes and Fidget. Takže, dneska začíname na mojej hlavnej postave, je to Traxion 7. Budeme natáčať iba z nej. Teraz. Takže je to level 59, dal som level up a padla mi epická zbraň, blesk, na všechno 120. Mám tu jeden elik, no takže pozrieme sa do čaráku. Ostávame ešte 17 hub. Som sa rozhodol, že to dám do podziemka, takže môžeme s tým aj začať, neviem, poďme sem. No, to by sme mohli dať s tým bleskom a padla by nám kosa, to by bolo fakt super. Ideme ešte raz. Prosím. Nie. No. Fakt, toto do riti. Nevadí, dáme si tento epic, našťastí. A ideme. Kritik. Yes, kritik. Nie. Kritik. Jo. Kritik. Nie. Do riti. Mohli by sme na kritik. Jo. Ešte. Jo. Nevadí. Kritik. Nie. Toto je len jeden kritik. No, super. No. No. Do riti, toto nie je možné, boha, ja ho musím dať. Fuck, to nie je možné, ja vás nedám vážne. Jo, dali sme podzemko. Sice bez epiku, ale nevadí. Jo, 60 úroveň, level up. OK, zostalo mám ešte 7 húb. Neviem, dajme to do obludy. Aj to pochybujem, že dám. No, No, pekne sa to začalo. Kritík, nie. Nevadí. Jo, epic! Všechno 57. Jo. Super. Pekne. No, síce na všechno, ale to nevadí. Nevadí. Pekne ešte 3 huby. Jo, druhé potom sme zdolali, takže môžeme ísť, ešte dajme to do tej obludy. Plný invent. Napínavá chvíľa. Nevadí. Posledná hubu. Nedali sme, nevadí. Takže toto je z dnešného videa asi všetko. Takže ak sa vám video ľúbilo, tak lajkujte. Takže čuste.